Ja vám prajem krásne dobré ránko, milá skupinko. A dnes sa pozrieme taký krátky odkaz pre vás. Čo vám skazujú tí anieliky? Pozrieme sa na to. To začína veľmi pekne. A uvidíme na ten ďalší krok. Takže viac menej vy už ste tu pripravení na niečo, čo už dlhodobo čakáte. A viac menej môže to byť aj ohľadne vzťahu, práce alebo niečoho, čo ste si dlhodobo plánovali. Máme tu, že ste pripravení na veľké šťastné zmeny. A kedy to bude, miláčikovia? Do roka. Takže budeme pripravení na tú všetku šťastnú situáciu, na to veľké šťastie do roka. A ešte jednu vytiahnem. Každopádne máme sa vyjadriť k tomu jasne, že či to naozaj chceme alebo nie. Ale skôr ako do roka to naozaj nevidím. Majte sa krásne. Čau, čau.